No, tak videli ste to spolu so mnou, moji kolegovia sa celkom vybláznili. Toto je notebook tak, ako sme ho teraz priniesli do redakcie a overíme si, čo vlastne sa s ním stalo. Ako ste videli, 700 kg živej váhy, konskej váhy, zosadlo na tento notebook a je jasné, že úplne bez stôp to nebude. Takže, keď sa na to pozrieme, tak to vyzerá nejako display. Pánty sú ovšem v poriadku. Dobre fungujú, celý je poprehýnaný, ale podľa tých stôp, ktoré displej zo seba dáva, tak je tu veľká pravdepodobnosť, že keď ho pripojím na externý monitor, tak to sa práve stalo, tak je možné, že dáta sú tu a to je podstatné, to znamená, že ako vyzerajú dáta. Tento monitor sa zapína pomerne dosť dlho, takže chvíľku budeme musieť počkať. Je to taký starší typ, ale stále čakám, že sa niečo udeje. Takže je to tu, to znamená Ondrej Macko. Ja si zadám svoje heslo. A sme tu, ako za mladá. Môžeme vyskúšať, čo ešte všetko ide. Takže vyzerá, no sú tu nejaké stopy, ale ten touchpad ide. Tlačidlá idú. Tu sú aj všetky moje súhory, ktoré som mal, to znamená, že disk ostal tak pripojený, alebo teda disk ostal tak zachovaný, ako bol, keď sme ho začali testovať. Takisto funguje procesor, rámka, základná doska, takže to, čo sme vlastne dosiahli, je, že sme zlomili ten displej, prehli všetky možné vyhotovenia, alebo dá sa povedať telo tohto ultrabooku, ale, a to je podstatné, dáta sú tu, takže dá sa na to spoľahnúť. No a my môžeme konečne vrátiť tento ultrabook dodávateľovi, tak som zvedavý, čo nám na to povie. Pozrite sa na to spolu s nami. Dobrý deň, takže sme tu v finále nášho testu. Tento notebook sme mali so sebou 2 mesiace, naozaj sme ho dlhodobo testovali. Preverili sme odolnosť voči alkoholu, voči pádu, voči tlaku, teplotám a podobne. No a videli ste tú záverečnú scénu, ktorú mala na starosti Xenia s koňom. Takže akési maličké škrabančeky tu sú, ale možno, že si to vo firme Asus nevšimnú, takže pokúsime sa vrátiť tento notebook zasa dodávateľovi. Tak uvidíte, ako to dopadne. Tak ideme na to. Ahoj Miro. Servus. Servus, servus. Vítaj. Tak sme tu s tým notebookom. Tak prosím ťa, maličký škrabanček tam možno jeden, dva bude, ale ináč, keby si mi podpísal preberací protokol, tak by som bol šťastný. No ja prosím na to pozrieme. No pozri sa. Takže ja to tu mám, prosím ťa pekne, preverili sme ho voči tlaku, voči pádu, voči alkoholu, voči vysokej a nízkej teplote a musím ti povedať, že zatiaľ stále ide. Neverím. No, musel by si mať externý monitor, ale uvidíš. Naozaj podľa zvuku a podľa teda charakteru disku a zmene to naozaj ide. Ja viem aj svoje heslo, takže prihlásim sa. Čo ste a som tu? No uvidíš na vo videu, ale povedzme, že poznám dobrú opravu v Bratislave, ktorá ti to vymení do 24 hodín. Naozaj to funguje, no, takže ja ti dám telefónne číslo a môže to takto fungovať. Takže to ti vrátim. Dúfam, že s tým nebude nejaký problém. No hádam ne. Takže tuto bude, tuto máš. No a ja idem teraz napísať článok a postrihať video. No, a tým je to vybavené, takže vrátené, podpísané, ad acta. Fajn. Crash test ukončený. Ďakujem ti pekne za notebook a pozri si naše video, to bude naozaj... Myslím si, že budeš veľmi, veľmi potešený. Som zvedavý. Ahoj. Maj sa.